myslím, že hudobný vkus máte celkom podobný a že nie sú to žiadne sladké balady, ale že celkom máte radi aj tvrdú hudbu. No, ja hej. Ty ja, nie? Ja, hej. O, ja to akceptujem, akože v pohode. Neviem, ja som na tom vyrastal v rámci akože teda adolescentného veku, mal som dokonca aj kapelu, takže ja som na tej tvrdej muzike taký akože odchovaný. Ja som vyrastala na rockovej muzike, tak on ešte akože, ešte to pritvrdil, ale... Áno, je to pritvrdil. Obdobie, Ester mi vravela, že áno, že táto mal niekedy vlasy ako ja teraz. A že by si to mohol ešte niekedy nechať narásť? Strašne sa jej to páčilo. Mohol, ale neviem, či to nebude trápne. Čo? Bude. Bude, že no. Ale akože švihák, ako... Ale lázeňský. A takto ste v Košiciach, hej, takto chodili. A nie jeden. Bolo nás viac. Bolo nás viac. Vlastne tá kapela... Áno, takto. Áno. Bolo vás naozaj... Naozaj vás bolo viac? Pozerám, že je to také aj celkom smiešné teraz, akože z toho času. Akože ľudia sa na tom zabávajú.